Čaute všetci a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska budem hodnotiť Polocanové videá. Takže dneska si zase spravíme tier list, pretože Polocan ma o to požiadal, tak prečo nie? Dobre, takže začneme s týmto. Ja neviem, jak sa to volá. To je tuším super jednoduchý Bed Wars. To dám takto do Bčka, to je celkom dobré. Toto je tiež celkom v pohode. Skywars na Bedrock edícii. A v pohode to je. Tento challenge to je dobré, to je celkom dobré. A toto, tak to je dobré. To je proste dobré. Ja neviem, proste keď to vydal, tak som na to nadával, že to je sklamanie, ale teraz sa mi to zdá proste ako dobré video. Toto, to je také kratšie a ešte tam hučí, že... Nie, to hučenie je v pohode, ale je to proste také kratšie. Toto je... dám sem, pretože proste nezdá sa mi to bohviak zaujímavé, proste je to také trošku nudné. Pardon, Polocan, ak to urazilo, ale proste je to tak, je to môj názor. A pôsobí to proste ako nejaké promo a divné to je, z ničo nič Polocan vydá nejaké Google Earth video a proste ten popis toho videa je divný. Tu môžete vidieť, proste preskúmajte krásy Bratislavy z vtlačej perspektívy z Google Earth. Vo videu uvidíte známe miesta, budovy a dokonca aj štadión Eška Slovan Bratislava. Nechajte sa uniesť detailnými zábermi a objavte nové zákute Slovenska. To pôsobí ako proste umelou inteligenciou. No dobre, Minecraft Hardcore, toto je tuším rekonštrukcia domu, to je celkom dobre, to som pozeral. Toto je proste pík. Tá reakcia tam, tak to je proste pík. To je najlepšie proste z Polocanovho kanála, táto reakcia v tomto. Fuj, príšerné. Fuj, to je hnusné. A toto je tiež dobré, lebo tam bolo, ale no, prečo tam dávaš také hnusné barikády? Ale no, prečo tam dávaš také hnusné barikády? Toto je už také trošku horšie. Ten vianočný skin si mohol urobiť lepšie, ale čo už. Toto je dobré, túto minihru mám rád, to je celkom dobré video. Tento futbalový štadión, to je proste dobré, A tento TNT, no to je v pohode, dá sa to. Toto Egg Wars, dá sa Egg Wars vyhrať, to je také trošku priemerné, by som povedal. Proste nie je to no dobre, dám to sem, ale proste neviem. Bed Wars, toto je čo? To mi nevychádza. Lebo on ich má toľko veľa, že ani neviem, kto je niekedy. Aha, to je toto. To je celkom dobré, celkom to je dobré. Toto je 1. aprílové video, takže dám to sem. A nie, keďže je to 1. apríl, tak to je topka, pretože je predsa len... Toto je dobré, lebo proste to je... Tam je ešte Queplay, ale je to celkom dobré video. To je také trošku nudnejšie, tak dám to sem. Fake Minecraft. To celkom ujde. The Bridge je zvláštna minihra. Dobré celkom video to je. Vyhral som nad Galactusom, to sa dá tiež, to je tu celkom v pohode. Dropper, to sa tiež dá. Build Battle, toto je tiež v pohode. Toto je tiež dobré v pohode. Toto je čo vlastne? Aha, to je montáž, Bed Warsová. Áno, toto je dobré, lebo tam som ja, aj keď tam mám ten hnusný šedý skin. A vlastne ten tam ani vidno není, ale to je jedno, mám tam stále Minecraft meno. Moja prvá výhra v Bed Warse, to je dobré tiež, to je proste klasika. Toto je super video. Toto je Bed Wars náhoda, alebo... Áno, to je Bed Wars náhoda. Dám to asi sem. Kamo, je tu toľko veľa, že normálne sa mi to na monitor nevojde. Toto je Skywars, ale mám tie najlepšie veci, tuším. Tak to dáme sem, to je celkom dobré. Toto je čo? Toto je extrémne Skywars 1v1, tak asi to tam sem. Mini Ocean, tiež dobré. Podarilo sa mi vyhrať. Prečo si myslím, že sa to volá podarilo sa mi vyhrať? Ja neviem, proste toto je tiež dobré celkom. Block Drop, to je dobré, to bol môj nápad. Pozor na Fall Damage, to je tiež také trošku do Bčka to dám. Ask. Ten je trošku už horší, mohol odpovedať viac na viacero tých otázok. Tak toto je legendárne. Dávam to do SK. Lebo tam je toto. To je ťažké. Kit PvP, to je dobré. Bed Wars Montage 2, to je tiež celkom dobré. Toto je tiež dobré, tam už začal trošku pracovať na strihu, dal tam hudbu do pozadia. Tak toto je hrozné. Proste nehnevaj sa Polocan, to je strašné. Príšerné. A toto je tiež hrozné, lebo proste on tam hrá AI Minecraft a z toho sa mi zdvíha žalúdok. Z toho AI Minecraftu. To som pozeral, to je tiež celkom dobré. Toto je dobré, aj keď mohlo to byť dlhšie. Aspoň konečne tu nemám ten šedý skin jak tuto. Lucky Wars, to je tiež dobré. A TNT Tag, to je tiež dobré. Bed Wars 1 vs 1, to dám sem. Kamo, ono to normálne, koľko ten Polocan tých videí má? Toto je čo? Bed Wars je náročná minihra, to je dobré. To je dobré podľa mňa, to je dobré. Polocan hrá hokej, to je dobré. Bed Wars iba vlna, to je tiež celkom dobré. Toto je pík, toto je proste dobré video. Proste tam som ja. Banbus, to je dobré. Skywars Passe, to je tak trošku podpriemerné. Golem, to som ani nepozeral skoro. Fireball Jump, to je celkom dobré. Zničil mi postiel, keď som hľadal Firebally, to je tiež celkom dobré. Hypixel Skywars, to je dobré, to dám sem. Minecraft Basic, to je tuto, lebo to... Môj setup
Prečo môj setup? Tak to je tiež celkom dobré. Ale mohol ten setup meniť, keď actually prehral. Nie proste, že keď skape, tak on zmení setup. Toto je dobré proste, toto je dobré. Toto je dobré, toto je klasika. TNTian, toto je tiež celkom dobré sa mi zdá. Takže toto je finálna podoba v tier listu. Tieto videá som tam nedal, lebo som ich omylom stiahol a zabudol som ich vymazať. No čo už. No dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čau.